Tak, naša kolegyňa Danka Kubiniová je našim hosťom. Ahoj. Sme radi, že si dala tú námahu a že si pochodila a našla si nám naozaj kvalitné oblečenie. Danka, zásadná otázka, čo si mám všímať na kvalitnom oblečení a čo vlastne to kvalitné oblečenie prináša do môjho šatníka? Tak máme na trhu veľa toho oblečenia. Samozrejme, že je aj kvalitnejšie, je aj menej kvalitnejšie. Závisí to trošku aj od ceny. Si vyberáme, ale teda myslím, že do kvalitného oblečenia sa oplatí investovať minimálne do nejakých základných kúskov, ktoré nám vydržia roky a je to také nadčasové. Napríklad taký kostým dámsky alebo kabát, to určite by sme mali mať. To by sme mali mať a mali by sme to mať asi kvalitnejšie. Áno. Dobre, ideme si postupne ukázať, čo si máme vlastne na tom oblečení všímať, aby sme naozaj vyberali kvalitu. Môžeme začať sukňou, čo povieš? To je Môžeme, také to jediné chlapi nenosia, lebo všetko ostatné nosíme spoločne. Môžeme tak povedz, začať čo si máme na sukni všímať, čo by mala mať? Ja som doniesla takúto modnú sukňu, ktorá je trošku taká farebnejšia. No klasika teda, všímame si strih a najmä vypracovanie samozrejme. Vidíme, že je to ručne zapracované dole, tento spodok. Musí to byť obšité samozrejme a každá dobrá sukňa by mala mať počívku, ktorá by mala byť teda z nejakého kvalitnejšieho materiálu. Tie materiály môžu byť prírodné, dnes sa používajú už aj zmesi, teda z umelých materiálov, ktoré sú možno odolnejšie, ale zase trošku menej nám vydržia. Než mi to otvoriť. Lebo je to zaháknuté. Áno, vidíte? Aj to je jedna z vecí, že pokiaľ viem, na sukniach by mali byť háčiky, že vtedy je tá sukňa naozaj aby sa nám ten zisk nepúšťal dole a napríklad, aby sa nám aj nerozišiel, hej, keď sa do nej musíme trošku napratať. Dobre, takže jednoznačne počívka, dobre ušitie. Táto má takúto zvláštnosť tiež veľmi príjemnú. Áno, ten pás je spevnený takouto keprovkou. Je to taký pás, ktorý nám vlastne ešte drží ten tvár toho pásu, aby sa nám to nevyťahalo. Keďže to používame často. Dobre, to znamená jednoznačne pri sukni počívka, dobre šitie a čo je dôležité, aby sa vlastne ako keby neopotreboval ten materiál tým nosením, aby si stále zachovával tú fázonu. To nám robí tá počívka. Dobre, poďme k takýmto rôznym sakám, inak tiež veľmi pekná farebnosť. Áno, toto sačko zase napríklad si všímame tiež ten strih, to vypracovanie, vidíme tie vrecká, taktiež sú olemované tou keprovkou, čo je teda veľmi aj praktické z toho dôvodu, že sa to tak neopotrebuje. No a samozrejme materiál. Všímame si, z akého materiálu je to. Toto je napríklad zmes vlny s umelinou, lebo tie umeliny nám dodávajú takú odolnosť tým materiálom. A napríklad vnútro je z bavlny, hej, tá počívka to musí byť veľmi príjemné. Lebo väčšinou sa tam dáva satén? Väčšinou sa dáva satén, ktorý môže byť prírodný takisto, alebo aj umelý. Hovorím, dnes sa používajú aj tie umelé satény, lebo sú lacnejšie hlavne. Tu máme zase takéto šaty, ktoré sú tiež veľmi dobre vypracované. Vidíme, že tieto výpusky sú proste olemované kvalitne a šaty sú celé počité. Všímame si napríklad aj vypracovanie tunak pri rukávoch alebo pri rukách, pri prieramkoch, že ako je to vypracované, ako je to zahnuté. To je kvalita. Ak nájdeme, že to je takýmto spôsobom, tak je to naozaj vec, ktorá, ako si už povedala, je nadčasová, pretože keď to vidíš, že to je takto vypracované, tak je jasné, že to hneď asi, ako sa povie, nepukne, nepraskne. Vydrží nám to roky, hej. A toto je veľmi pekné sako, ktoré je vlastne k tomu rovnako. A tu je už spomínaná tá počívka, ktorú sledujeme tiež, že či je dobre teda ušitá, hej, že ten spodok počívky by nám nemal presahovať cez sako napríklad. Malo by to byť také Ešte možno, čo by sme ocenili na tomto modeli, ja to zatiaľ zavesím, je aj to, že sú to nekrčivé veci. Čo povieš? Áno, nekrčivé veci sú veľmi praktické, najmä keď veľa cestujeme alebo máme také zamestnanie, že potrebujeme tie veci používať častejšie. Toto je napríklad hodva prírodný, kombinovaný s kašmírom, tento svetrik. Tieto prírodné materiály sú zase veľmi príjemné na dotyk a na telo. A na telo, dobre. Ďalšie šatočky, už keď si to podonášala, musíme si to poukazovať, aké je to krásne. Tieto sú tiež z hodvabu, tieto šaty. Takže hodvab je rovnako veľmi kvalitný materiál. Áno, hodvab je určite kvalitný materiál, je drahší. No a taktiež je to počité celé, je to počité tiež s bavlnou, čiže je to prírodný materiál. A vidíme, že je to veľmi pekne vypracované. To už človek vidí na prvý pohľad, ako je to ušité. Ako je to zapravené, ten spodok napríklad. Áno, fajn, dobre. To je dôležité. Toto si priniesla možno aj, pristavme sa pri tom, že je to ľahučké, ale sú to aj veľmi módne trendové veci. Ja som chcela ukázať, že aj na takýchto letných veciach môžeme teda vidieť, ako sú vypracované a že či je to kvalitné. Toto sú tiež hodvábne šaty, ktoré sú ale veľmi pekne zapravené. Nič by nám tam nemalo ťahať, nemalo by sa vlniť, samozrejme.
A taktiež je tam bavlnená spodnička. Práve pozerám, že tam je ako keby, ako sa to volalo, kombiné, ale to je normálne šaty v šatách. A je to všité, tu na pleciach je to vlastne cez také pútko zošité. To znamená, že ženy nemusia mať obavy, že by boli úplne priesvitné tie šaty. A nemusia sa trápiť tým, že čo si dať pod takéto priesvitné šaty, hej, majú to v jednom. Žehli sa to? Toto sa nemusí žehliť. Tento hodváb je tak ľahučký a tenký, že nemusí sa žehliť, práve že je preto veľmi praktický. Tak to je úplne výborné, pretože to môžeme využiť. Toto je druhá verzia, podobnejšia, tiež z hodvábu šaty, kde je tá spodnica už všitá aj so šatami. Unak vidíme, že je tu zapravené hore napríklad. Dobre, a ešte si ukážeme na záver tieto dve. Takže ty to popri tom môžeš ukázať, zhodnotím. Aj kabát, aj sukňa, aj blúzka, aj vlastne šaty. Vždy by sme si mali všímať najmä vypracovanie rukávov, spodnica, materiál, veľmi dôležitý. Čistiareň, čo povieš? Sú kvalitné veci, ktoré môžeme len tak prať v pračke, alebo väčšinou ich dávame do čistiarne? Keď je to zmes s umelým materiálom, môže sa to prať aj v práčke. Niektoré veci sú možno aj preto drahé, lebo sa dajú zase niekoľkokrát dať vyprať a vydržia nám veľa. Ale tie prírodné materiály odporúčam radšej dávať do čistiarne. Tam je to čistenie trošku háklivejšie. Dobre, a tu ešte toto vidíme tiež hodvábna blúzka, kde máme napríklad tiež všité takéto tielko. No sú to nádherné veci trendové, ale čo je dôležité je, že sú tak nadčasové, že sú síce módne, ale mám pocit, že keď ich kedykoľvek o rok, o dva vyberiem, tak nič nepokazíme. Určite ešte sa stále to oplatí do toho investovať. Do takýchto vecí. Dobre, Danka, ďakujeme ti veľmi pekne. My sa teraz presúvame do ďalšej témy a tou ďalšou témou je, myslím, pokiaľ si dobre pamätám, laktačná kríza, ale Sonička to vie lepšie. To je